Som späť k tomu výstrelu. Nakoniec to bol len balón. Vždy lepšie jak výstrel, keď som tu. Nikto by nechcel do mňa prísť. Dobre. No... Taký som unavený. Ja dlho tu už nebudem. No... Takže ten výstrel bol vlastne nič. Žiadny výstrel to nebolo, bol to len prasknutie balóna, ale nie je divné, to ten balón praskol, keďže ho tu nikto nedržal. Takže stále je šanca, že to bol výstrel, hej. Stále je to šanca, ale sme nenašli žiadny dôkaz o tom, ani nič viac. Ale budeme veriť, že to vážne bol len ten balón. No... Zatiaľ je to super, ale potrebujem nájsť nejaký dôkaz, že sa tu vážne strieľa. Nechcem poplach, ale toto mi proste nestačí. Rozumiete ma? Ak na tom videu uvidíte náhodou nejakú prázdnu nábojnicu, alebo niečo, nejakú zbraň hodinu v tráve, alebo niečo, čo by to mohlo symbolizovať, tak to prosím napíšte do komentov, dám to všade. Chcem, aby ste to videli. No a poďme niečo strašidelné skúsiť ešte natočiť. Ak sa mi to ešte podarí, je už dosť hodín, nie všetko mazá, ale mali by sme mať ešte nejakú ten čas to ísť natočiť a uvidíme. Tak zatiaľ.